Pekne vás tu všetkých zdraví, stelesnený rozum aj svaly, jedným slovom valí, pri ďalšej videosérii o varení i nevarení valíme s varím. Dnes vám ukážem, ako robím svoju obľúbenú raňajkovú omeletu šampiónov a už som hladný, takže ideme rovno na to. Čo budeme potrebovať na omeletu? No tak samozrejme vajcia. A musím vám povedať k vajciam vec, ktorá ma štvala. Chcel som povedať srala, ale my sme slušná relácia. Totižto nesprávne som v predchádzajúcom videu uviedol to označenie vajec. Takže rád by som to dal na pravú mieru. Tie sliepky, ktorým dávajú sluchatka, aby lepšie znášali z ekologického zemedelství, sú označené, ich vajcia sú označené, lebo oni majú také špeciálne značkovacie zariadenia číslom 0. To je ekologický chov a odporúčam vám, kedykoľvek sa k týmto vajciam dostanete, aby ste si ich kúpili, aby ste ich používali. Je to tá najvyššia kvalita vajec, ktoré môžete zohnať. Obzvlášť sliepky, ktoré znášajú na dychovku, tak sa zistilo, že majú najlepšiu kvalitu vajec. Potom jednotky sú vajcia z voľného výbehu, alebo áno, z voľného výbehu. Dvojky sú vajcia z podstielkového chovu a trojky sú vajcia z klietkového chovu. Ten sa ešte rozdeľuje na obohatený klietkový chov, ale je to klietkový chov. No a tie sú označené číslom 3. Tie vám neodporúčam, pretože tie sliepky žijú v katastrofálnych podmienkach, no a to sa samozrejme odrazí aj na kvalite ich vajec a to sa teda odrazí aj na tom, čo zjete. Ja dnes budem používať vajcia od babičky, babičkine vajca, ale toto sú naozaj od babky, ekologické, biologické a ničím neprikrašlené, nespracované. A preto nie sú ani označené, ale myslím, že tie vajcia, ak máte prístup k takýmto, sú najlepšie. Takže ešte raz sa ospravedlňujem, už raz a navždy najlepšie vajcia sú nulky, potom jednotky, dvojky sú podstielkový chov a trojky sú klietkový chov, tie vám neodporúčam. Ďalej, čo ja budem používať, je prosciutto. V podstate 3 plátky, je to okolo 50 gramov, mozzarella, no a samozrejme niečo na ochutenie. Ja použijem oregano a bazalku. Väčšinou používam čerstvé, ak ste videli nejaké moje predchádzajúce videá, tak väčšinou používam čerstvé, ale teraz tu nemám žiadne, takže možno na budúce. No a aby som nezabudol, veľmi dôležitá súčasť tohto receptu je slatinský chlieb. Dajte si pozor, aký je slatinský, lebo je slatinská pekáreň a oni majú niekoľko druhov chlebov. Jeden z nich je napríklad aj biely zemiakový. Takže odporúčam vám tento slatinský chlieb, celozrný, 100% celozrný, jedinečný na trhu. Vyzerá presne takto. Nekúpite ho všade, ale dá sa zohnať pomerne bežne. A ja, už ste ho videli v mojich receptoch, ja ho používam pomerne často. K tým vajciam by som teda povedal ešte jednu vec. Teraz mám domáce vajcia, takže čo don dal. Ale odporúčam vám vajcia L-ka alebo XL-ka. Vajcia sa nielen podľa kvality alebo spôsobu výroby rozdeľujú, ale aj podľa veľkosti. S-ka sú do 53 gramov, M-ka sú do 63 gramov. L-ka sú do 73 gramov a XL-ka sú nad 73 gramov. Tie XL-ka sa dosť ťažko zoženú. Ja som používal jednu predajňu, kde ich mali priamo od výroby. Takže to bolo super. Teraz mám domáce, no ale väčšinou sa snažím kupovať čo najväčšie a buď tie nulky alebo jednotky. Vajcia som si dal sem, použijem 5 vajec. Niektorí z vás mi píšete, že moje recepty sú síce chutné a vynikajúce a možno by vás nenapadli tie kombinácie, ale príliš veľké. No tak samozrejme si tam dajte toľko, koľko potrebujete. Ja som veľký a zjem toho viac. Mám aj veľký výdaj, preto moje predchádzajúce recepty obsahovali veľa cukru a veľa sacharidov.
samozrejme aj tuku a tak ďalej, ale to je všetko iba vzhľadom na môj telesný stav. Takže, máme tu 5 vajec a ja si ich takto vyšľahám. Dajte si na tom záležať a šľahajte, čo vám ruka stačí a vtedy bude tá omeleta krásne nadýchaná. Dal som si tam soľ a dajte si tam aj bazálku a oregano. Respektíve, dajte si tam, po čom vaše srdce prahne, nechám to čisto na vás. Ja používam také základné bylinky, také, ktoré mám, väčšinou tieto. Existuje milión spôsobov, dosť často si tam dávam hryby, ale tie nemám, takže dnes to bude také jednoduchšie. Chvíľku to trvá, ale dajte si na tom záležať. Tá omeleta by mala vyzerať asi takto a vtedy bude taká krásne nadýchaná, o čo sa snažíme. Niektorí ľudia tam pridávajú ešte vodu alebo mlieko, ja to nerobím. Vajcia máme vyšľahané a teraz príde na radu slatinský chlieb. Slatinský chlieb, celozrný, vynikajúci zdroj sacharidov. Má na 100 gramov asi 100, že 100, na 100 gramov má 100 gramov, hej. 33 gramov sacharidov, okolo 10 gramov vlákniny. Vyskúšame si tak ako vždy, Valiho sokolie oko. Použijem 100 gramov, záleží na vás, koľko vy chcete použiť. Z mojej skúsenosti viem, že sú to asi 3 krajce. Môžeme to otestovať, takže sledujte, máme tam 0, 90, hej, 3 krajce, no ak by som tento dal väčší, tak sledujte, 95, hej, okolo 100 gramov, to znamená 3 krajce. No a ja mám veľmi rád hrianky, takže na to tu mám tento pomocník, ktorý som vám ešte neukazoval a je to kontaktný grill. Tam tie chlebíky zavriem a nechám opekať a zatiaľ si spravím omeletu na panvici. Žhavím panvicu a ideme rovno na to. Ako už poznáte moje kuchárske postupy, najprv to dám na horúci plameň alebo veľký plameň, aby sa panvica zohriala. Používam malé množstvo oleja, pár kvapiek, dosť často kokosový, ale už mi došol. Tak tam dáme trošku oliváču. Stačí pár kvapiek a keď si vezmete potom varešku, tak to tak celé po celej panvici. Používam drevenú škrabošku, jak sa to volá, drevenú varešku, alebo neviem, čo to je, aby ste šetrili tú panvicu, lebo však aj tá panvica je len človek. Už to možno za chvíľu bude rozohriate a šupneme tam tie vajcia. Máme tam tie vajcia, teraz si tam dám šunku. Ako som už spomenul, 3 plátky, je to zhruba tých 50 gramov. Prosciutto určite poznáte, je také veľmi jemné, takže na tú omeletu sa to veľmi hodí. No a teraz trochu znížim ten plameň, oheň alebo žiaru, čo len chcete. Aby mi tá omeleta neprihorela, nech sa spraví postupne a ešte k tomu dopomôžem jednou vecou. Dáme tam mozzarellu. Tú mozzarellu tak posypem pre lepšiu chuť, samozrejme aj nejaký príjem bielkovín. Takže ja si to takto ešte posypem mozzarellou. Toto množstvo bolo asi 50 gramov, no a teraz čo spravím je, že to celé zakriem pokrievkou, aby sa tá omeleta spravila aj z vrchu. A teraz iba čakáme a nezabudnite na tie chlebíky, aby vám tam vzadu nezhoreli. Pozriem sa, jak je na tom omeleta. No, ešte chvíľu to zvládne. Možno to dám ešte trochu na nižší stupeň. Ale super to vyzerá, pozrite sa, už sa dá takto pekne odlepiť. Dajte si pozor, aby sa vám neprichytila
Zase to vyžaduje určité roky skúsenosti, ale nebojte sa, spolu to všetko zvládneme. Fajn, decka, vyzerá to pozitívne, omeleta už je hotová. Vyzerá to asi takto. Vytiahnem tanier, vytiahnem chlebiky a ideme na to. Tak. Chlebiky už tiež sú. No a aby bolo dielo dokonalé, tak tam ešte nakrájam paradajku. No a môže sa jesť. Tú paradajku by ste tam mohli hodiť aj ešte počas prípravy, podobne ako tú mozzarellu, ale z mojej skúsenosti je to potom také vodové celé, takže ja aj trochu radšej mám tú paradajku surovú. No a toto, moji zlatí, je valihorová raňajková omeleta, moje obľúbené jedlo, ktoré veľmi často, takmer každý deň jedávam už niekoľko rokov. Mám chuť povedať 10 ročí. Aby sme si prešli zhruba nutričné hodnoty, tak 5 vajec obsahuje okolo 30 gramov bielkovín. Tie sú tam hlavne kvôli bielkovinám. Ale pozor, obsahujú aj 30 gramov zhruba, 30 gramov tuku. Záleží, aké veľké použijete. Vo fitness sa dosť často používajú iba bielka alebo iba časť žltok, ale ja používam všetky. Ak by som bol v príprave na Mr. Olympia, možno by som zmenil názor, ale zatiaľ to robím takto a odporúčam to aj vám. Vajcia teda obsahujú hlavne bielkoviny a tuky. Skoro žiadnu vlákninu a žiaden cukor alebo sacharidy všeobecne. Dal som tam aj to prosciutto. Prosciutto má okolo 30 gramov bielkovín na 100 gramov, takže vynikajúci zdroj bielkovín. A pozor, dosť veľa soli a zase nejaký tuk, zhruba 15-20 gramov tuku na 100 gramov, takže na to tiež pozor, pretože dal som tam 50 gramov, tým pádom som zvýšil počet bielkovín, alebo príjem bielkovín, alebo obsah bielkovín v tomto jedle. Zároveň som aj zvýšil obsah tuku. Niektorí z vás vyčítali, že v predchádzajúcich receptoch som mal až 100 gramov orechov a tak ďalej. Hovorím, prispôsobte si množstva podľa seba. Ja chcem, aby ste si z tejto relácie odniesli know-how a how-to. Neviem, čo to znamená, ale tak sa to hovorí. Aby ste nemuseli kopírovať niekoho druhého, ale aby ste vedeli, čo budete môcť urobiť v kuchyni najbližšie sami podľa svojich nutričných preferencií, potrieb a túžob. Slatinský chlieb, skoro žiadne bielkoviny, skoro žiadne tuky. Ak by ste si to opäť hodili do kalorických tabuliek, tak vám to vyhodí nejakých 7 až 10 gramov bielkovín, ale ja ich nerátam. 33 gramov tuku na 100 gramov. Ja, čo mám veľmi rád, počúvajte to, je toto. Je to tá chrumkavosť tých hrianok, ktoré skoro každý deň jedávam. Dávam si k tomu zelený čaj, ale to už všetko nechám na vás. A čo sme tam ešte dali? No a tú paradajku, ale tu ani nerátam. A to je vlastne všetko, okrem toho chleba a tých sacharidov obsahuje zhruba 10 gramov vlákniny, čo je super vec, pretože tie vajcia ani prosciutto moc tej vlákniny neobsahujú a máme tam ešte aj paradajku a tento celozrnný chlieb. Uvidíme sa na budúce s ďalším receptom, relácia o varení a nevarení. Valíme, zvarím, je tu opäť, nech vás nikto nezastaví a ak vás zaujímajú nielen recepty a nutričné hodnoty a výživa, ale aj tréningové videá a teraz najnovšie aj o doplnkoch výživy, odoberajte tento kanál, lebo som sa celkom rozbehol. Majte sa pekne, čaute.